Nachádzame sa pod Vršičom, v Slovensku na tzv. Ruskej kapelici, ktorú vybudovali ruskí zajatci v roku 1916-17, keď stavali cestu z Mačacích hlav až na Vršič, aby prepojili Vršič s dolinou Trenta. Dovtedy to neexistovalo. Bola to tzv. Cesta smrti. 2000 ruských zajatcov tu zahynulo. Tu mali kasárne, tuto majú tu aj cintoríny dva odrazu. Väčšina ruských zajatcov zabila lavina, ale aj niektorí od ľadu zomreli. Vidíme našich turistov, ako si idú uctiť si pamiatku týchto zosnulých chudákov, vojakov. Tu je Rakúšania utierali na smrť tuto. Ale väčšina je pravda, že lavina zabila týchto. A my sme minulý rok tu parkovali nižšie, nie? Nie, tam som parkoval, tam, hej. To je taká ľahšia túra. Hej, to už je len taká prechádzka. Tak pre nás. Pre nás dôchodcov už je to len taká kačička toto. To môj dôchodca aj kaje chodí ešte. Hej, nie? Tam je, no. Je to veľmi pekné miesto toto. Táto kaplička má 108 rokov. Turisti spokojní. Hej? Je to dosť možné. Milan, tu máte kasárna. Tuto aj dva cintoríny sú tu. Aj kasárne, aj cintorín odrazu. Vieš, tuto. A voda tu bola. Vidíš. Ale veľmi pekné pietné miesto tu je. Nahore už je kopec Rázor, tam je to kamenné dievčatá a detská deklica.